Dneska je streda, Vilmu RP treba, zdravím všetkých. Markus mi písal. Čo trubíš, Galgan? Raketa, teta. Á, to ste vy, pán Markus. No dobrý áno. Deň, pochválen, ako sa máte? Výborne, teta. Vy ste kúzelník? Ja som, áno, mám tam klobu, mám tam speciálneho králika po tebe. Poď, pojedeme za roh, už nem? No, ale tak choď prvý, ja pojedem za tebou. Áno. A bude zle, čet. A je zle. Tak poslúchaj mi. Áno, áno. Ja som ti minule dal novú motorku, vej? No áno, dali ste mi novú motorku, áno, ale oni mi spravili... Tvoji skurvenou motorku jsem ti zapálil, aby si právě měla tu dobrou novou, že? No ale počúvaj ma, vnúčik, já jsem si ju chcela... Víš náhodou o něčom, že by tam, vole, náhodou z něčeho nic chytla, vole, Audina. Audina? Ty vole, není to černé náhodou Markusové auto? Já to jako Vilma nevím vlastně. Tak musím zapálit všetky tři. Vybuchnu? Vybehli von. Tebe jebe! To je moje auto, vole. To je moje auto. Áno, všetne servise. Nevíš o tom náhodou nieco? A ty čo si, akože ty si myslíš, že ja stará baba 70 ročná by som ti auto zapálila? Kristus, ale to, že vytáhnem na teba zbran, keď si nám naoplzli, to je jedna vec, ale podpalovať niekoho auto, to je snad druhá vec, nie? Takže to si neudiala, ty teta. Kristus Mária, prečo by som to robila? Ne, Markusko, to naozaj ja som nebola, pre Boha. Mám ti veriť? Môžeš mi veriť, Markus, však sklamala no, som ta niekedy. Ja som taká sraná, že sa přemýšľa, že ti normálne zavážu tú kabelku kole toho krku a přivážu ti na to Gčko a budú ti tahať mestem. Nie, pro... Jesus Mária, to snad nie, pre Boha. Teta. Ja ti teda budu věřit, máš pěknou roky. Pane Bože, to Jesus, ako také niečo môžeš vysloviť, ja sa to teraz budem báť. No, tak tam tak dobrý, jesu. Tak sú tak neber, ja sú tak nemyslel. No veď, dobre, Markusko, veď, ty si slušný vnúčik, len občas trošku si taký vulgárny, no. Áno, ty si taký slušná, teta. Trošku ti občas jebe, ale inak si v pohode. No tak, tak to sme dvaja. A čo si tak... taký vyštafírovaný, kam ideš? Na kúzelnické divadlo? Ne, na pohreb. Na pohreb ideš, no a mňa tam volala voláka slečna Elizabeth Starková. Na ten pohreb ti volala, no, ale to byl archanděl. Já tě právě teďka trefím do palice a máme tam mít 10 minut, víš? No tak můžem jít s tebou? No můžeš, no tak rakev je za rohem. Ale no, nesrandu, já si tu nechám túto moju raketku, dali mi ju dokopy, no ale moc nejde, teda. Oni jakože... Asi úplne vymenili všetko tam na nej. Ale ak dáko ma ojebali, lebo mi to ide asi iba 10 do kopca, no nič moc teda. A ten tvoj nový Tone, tú motorku, čo si mi dal, tak ona nejde prefarbiť. No aby bola pekná ružovúčka, ne taká šedá. Ty by si to nevedel? Ja som mal strana, ja som si, jestli to bola ty, tebe, tak som rád, tebe, že si mi dal hala, pretože... Ne. Kdyby si mi rhala a neřekla si mi pravdu do očí, teta. Kurva, vole, zmačkám ti do toho klobouku. Ale však tam by som sa nezmestila, Markus. Ale nezmestila, kdybych ti už všechny končetiny na těle, tak ti tam nasoukám. Preboha, však ale to keby si spravil, tak hniloba na teba prejde zo mna. Víš, aká ne, som ja už stará? To radšej hniloba bych skočil do oceánu, ty vole. No, tak radšej ma nereš, prosím ťa. Dal jsem ti motorku, takže doufám, že to tu nebyla. Protože jsi se rozhodl, že to tu byla. Teta, kurva, ty vole, kurva, ty poletíš na měsíc. Dneska jdeme na pouze, ty se mnou, chytej se mi za rámě. Ano. Budeme ako babka a vnúčik ti. Presne tak, ja môžem hovoriť, že si môj vnúčik a niekoho tam ešte aj okradneme poradne. Áno, teta, ty si mi líbíš. Raketa. Raketka, áno, áno, tak ja si to tu zaparkujem, dobre? Áno, poď, smezeme sa, jo? Dobre. Že hniloba mňa odpalí na Mars a potom Pleško a Vilma bff. To je taký vzťah proste, že my sa v kuse disujeme, ale aj tak sa máme radi, chápeš? Pochválen. Pochválen, Plečná. No, to si prvý mladý, ktorý mi povedal, že som slečna. Všetci ma hneď do nejakej starej kurvy už uražajú. Áno, ty si aký svetované, vieš, že vidíš ako slečno. Pochválen, páni. Jo, máte pekný klobouk, pane Francis. On je kúzelník. Môj vnúčik bol kúzli dneska v divadle. Vytahol zajaca z toho klobúka. Takže ja som vám našla investora. Ale no, nevravte, slečinka. No, poďte se mnou. Pana Burek. No, idem. Koho? Pán Rutek. Pán Rupeš? Počkejte, ja mu zavolám.
No dobrý den, vy jste pan Rupeš? Andrej Bureš. Já jsem pan Bureš, drž mu se těší. A, teší ma, Vilma Parkinson, moje meno. Jo, ruku líbá, Andrej Bureš. Ďakujem, vy ste taký zdvorilý mladý. No počúvajte ma, ja mám nápad na skurvené dobrý biznis. No, povídejte. No ale musíme ísť takto sa prejsť trošku pod palmami, tam sa mi to ľúbi. Čo s váma? Nie, slečna. Jaj, ale ten dort je pro mňa, ja som vám pomohla, abych mohla. Slečna, ja vám upečiem toľko dortíkov, že normálne priberete a nezmestíte sa do tých legín červených. Vychrtnutá je slečinka, je sú však zafúka vietor od mora, odjebejú až hen tam do centra. To ešte ne. No, slečna, nebojte sa, my len sekundičku budeme. No ja vám nechám chvíle. Ja to milujem, toto RP. No pán Bureško, počúvajte ma. No. Ja mám taký nápad, ale to je skurvené, to je mizdy za milión, počúvajte ma. No, počúvate ma? Áno, áno. Ja by som chcela otvoriť pekáren, ale ne tak hociakú pekáren. Ono, ja tam budem píct koláčiky, viete, pán Bureš? Áno, áno. Ale popri tom... Čo to kurva? Čo sa to stalo? To čo sa stalo pre Kristove oči? Vidíte, slečna? Odjebal ho vietor. My sa nevideli to auto. Auto? Čo si fetoval, chlapček môj? Ja to mám natočený na auto. Jaké auto, Kristove oči? Škrtlo. Prosím? Ježišmo, nevidíš to, co vidím ja. Čo sa tam valajú pre Kristove oči? Čo sa deje? To čo nebies toho, kde nás zastrieť, tak auto refiem, nebo to ani. Preboha, ja sa bojím, tu je dáky duch, alebo čo? Na mne klid. No čo? No čo, vnúčik, už tam one? Už sa lepia na teba? Už mám kocúra, ty vole, skoro... Môžem ti pomôcť? Ja ta vychválim. Ja ta vychválim. Ja mi nepomáham. Ja ta vychválim. Nepomáhaj mi s kocúrem, ty vole. Ja ta... Ne s kocúrom, s tými dvoma mačkami tam. Ale ty si pravdu, hovno mačky, ty vole. Chcela si mi pomáhať s kocúrem, kocúra nech bejt, nebo brejt. Nie. Takého upoteného kocúra nebudem hladkať. Dobře, tak. A jak bys mi chtěl pomôcť? No ja ta vychválim pred tými slečnami a oni sa potom zalúbia do teba. Pod, neboj sa, pod, ideme, pod. Tak jo, počkej, vem mi tu whisky, ty vole, to, ty vole. Jaj. Natáhni si ty kolo, ty, koukaj ti kousek, ty máš plenky trošku na srdce. Nemám plenky, ty prasa nechutné. Koukaj ti plenky, ty vole. To nemám plenky, kurva. Prtěle, teta, ty vole, nebuď agresivní. Jo, díky. Tak jdeme to. No pome, ale nechaj ma hovoriť, ano. Slečny, pozdravujem. Zdravím. Čau. Tady ten panáček. Nech vám chutí, slečny. No počuj, tuto môj vnúčik. Ďakujem. Markus, on je... Viete, ja vám musím povedať, on sa o mňa tak dobre stará, keď potrebujem ísť na nákup, tak on mi poň ho skočí. Keď potrebujem sa postarať o psíka, alebo o kocúra, tak tiež sa on ho pekne stará. On je veľmi šikovný mládenec. Také hodné zlatčíka máte, jo? Áno, áno, on je strašne šikovný, to akože... On aj hľadá voláku spriaznenú dušu, no, slečný, haha. Ja, však ja len vtipkujem. Tak ja myslím, že ten je rád, že má vás hlavne, ne? No to áno, ale akože už by som sa ho rada zbavila, lebo akože občas mi leze na nervy, keď tam počúva nahlas hudbu od rána do večera. Viete, musíte ísť na ňoho s varechou. Ale kde, však to by som sa ohnem v krížoch a už sa nevystrem, na to som už ja stará. Ja som dneska kupoval ty nové veci na sebe. Jo. Mne? Či sebe si nakúpil? To by práve. No neviem, ale nak si mi ich zabudol doniesť. Ne, máme v aute. Á, výborné. No a vnúčik má ešte aj obchod. On tam predáva také motorky fajnové, mali by ste sa... Máš motorku, ne? Jo, no, tak vy ste mi predali tú motorku. Áno. No tento on, šikovný velice. No, tak tu šľu na od vás motorku má určite. Jo. A mohl by vám nějak ještě jako být nápomocný nebo tak, kdybyste potřebovali protáhnout třeba teda jako, no, tak pochopitelně, co jiného. No, tak ještě třeba nosní dírky, to se taky někdy dělá jako. Ježíši Kriste, dejte pokoj s tím. Chápete? Jo.
Jasne. Babi vám to povykládá. Vej, babi. No, ty by si mal povykládať. Ja si idem ešte lupnúť za jednu slivovičku. Slečny, ďakujem pekne, že sme sa mohli krásne porozprávať. Niekdy príďte k nám do kavárny. No ja, počúvajte, vy máte kaviareň? Jo. No, my pracujem v kavárni. No tak počúvajte ma, ja by som si chcela otvoriť pekáreň. A ja viem pes brutálne štrúdličky, mafinky, koblišky, kadejaké pičovinky. Tak díkte ta, až budeš zase mlet pičovinky, tak potom se domluvíme, jo? Tak stešilo mě. Stešilo. No kľudne môžete prísť k nám, akože upiecť štrúdlu. No, no ja som skôr tak rozmýšľala, že keď bude mať otvorený ten obchod, ten svoju pekárničku, že by sme mohli dohodnúť taký biznis, že by som vám to tam potom nosila. No, no každopádne, pokud si chcete otevřiť, my teda máme štrúdl zatím na bitce, ktorý pečeme. Ale je tady i farma, která by vám určitě jablíčka dohodila. No, už jsem si, už jsem se s nimi zoznámila, ale oni taky jsou smradlaví strašné, nevím, no drzí jsou na mna. Oni být smradlaví můžou, ale jablíčka mají dobré. Ano, už se jich chutnali. No, my jsme tam byli na exkurzi, takže... No dokonca. A tam jste se nebáli, že do nějakého lajna stoupíte, alebo něco? Ne, my jsme zvyklé. Ne, my jsme zvyklé, totiž s Talianskami pochádzame tiež akože z farmy, takže tam to nebolo problém. No tak to chápem, no tak super, šikovné slečny, to treba, to treba. Len si musíte takže... poriadných oných nájsť, junákov. O, my to zvládáme sami spolu. No, to jsme silné ženy. Á, nevadí však. Nikdy se za náma stavte na kávičku, na dortiček a... No dobre, dojdem skontrolovať tú vašu štrúdlu a môžeme sa potom aj staviť, že upečem stokrát lepšiu, ale to nebudem predbiehať. Tak to vieme teď dobře, to už vieme teraz. Že to tak bude. To sú za vás môžu leta praxe a skúsenosti. Je to tak, je to tak. Ďakujem slečný teda za rozhovor, majte sa krásne. Taký, dobrý. Aj by som povedala, že užite si pohreb, ale to asi není na mieste, taká poznámka. Neřeknem, nebojte. Dobre, majte sa krásne. No dobré, nie. Víš, jak teta se tomu v Kalifornii říká? Ako? Kazišuk. Ale jaký kazišuk, však všetko som im povyprávala a dokonca som si dohodla aj biznis, ty len nevieš komunikovať so ženami. Neumím, ty vole, když tam přijdeš, místo toho, aby si mi domluvila, ty vole, aby jí mohl protáhnout, pochopitelně na mašině, ty vole, tak začneš jí rozprávat, že ty vole taky pečeš štrúdly, ty vole, no tak to si mi fakt pomohla, to si skvělá. No prepáč teda, Markusko, já na budúce zkusím lepšie, alebo asi nemám ani skúšať radšej, či? No, já myslím, že ne. Necháme to na díl. No však a oni majú také klobuky, to sú asi tež voláky kúzelníci, aha. Jezus, koľko ich je? Pre Kristove oči, to ja som toľko z kúzelníkov nevidela. To je jak v Harry Potterovi. Máš. No, celá dobře, ještě mi dlužíte štrúdl. No já polké mesta dlžím štrúdl, ale já ho nemám kurva kde upiecť. Vrábra ho vždycky upeče. Já na celém letišti, babi. Na letisku mám 5 štrúdel? Ne, já jsem vás tam vozil, jste mi slíbila štrúdl. Já vím, já si vás pamätám, preboha, no. Takého fešaka, nepamätať si o to, a ne? Fešaka, to je jenom hnednu. No už nevím, či se viac dá. Teta, nefetuj už, nefetuj. Co kdo, já? Teta fetuje furt, celou dobu fetuje. Teta? Nie, to len Markus je nasraný. Ale hovno. Je nám na nasraný, lebo počuj. Chovej se do píči, kurva, na tom pořadu slušně už, ty vole, říkám tě do píči celou dobu. Nenadávaj, kurva. Jak se to chováš ke svý babičce? Presne tak, povedz mu. Má to být pokoj, protože si jsme uctit pamiatku Myška. Hele, já nechci jako nic říkat, ale takhle nudný pořad jsem dlouho neviděl. A čo tu má být, fanfara a ohňostroj? Já nevím. Ano, právě, jako ohňostroj, tady, přece podpálíme. Se, přece se tady sejdeš, víš co? Já už. Jestli můžete si vyparkovat svoje auta. Neslyším! Poprosím. Neuč mi to ucha, veď mi praskne. Sem pod! Vybrovat moc, tak je úplně vyřízená tyto. Prestan! Galgan, zahambuješ ma tu. Ale ešte vám to dobře běhá, teta. Tak ja vám viete, čo poviem. Ani sa s ním nebavte. On je hulvát, smrdí a nesprchuje sa. Minule mal osrané trenky 3 týždne a viete, čo spravil? Otočil ich naopak, že môžem ich nosiť ďalšie 3. Ježiši Kriste. Tak to asi nesedám do jeho auta. No to teda nie. Nesadajte, Veru. Radšej choďte po svojom, lebo to nedopadne dobre. Keď chcete, to zobereme aj vás. Ale nič som, vás nič som vám nepovedala, dobre? Pohode, ostane to medzi... Už idem, ty humusák nechutný. Stavím sa s tebou o 5000 dolárov, že všetky auta skončia v hajzli, lebo bude veľká zrážka.
Ale hovno, to je jenom psychický, to je o tom, kdo má tvrdší auto, ale tvrdší jsem tady já. No tak jich prejdi všeckých. To nemůžu to. To nejde. Netrupte, však ho zebudíte. Chceš, že tak se vyrobí škoda za 100 000 dolarů během vteřiny? Já přes nevím, čo chceš spravit a bola by to sranda. To je brdel, viď? Ty si fakt jebne. Tebe fakt zajebalo, Markus, na tu plešinu. Jo. A nemáš na to zacúvať ešte do toho zadného Mercedesu. Jak sa motal dymy. No, je nová doba toto, vole. To je v hajzli. No a pekne sa chodte rozlučiť s vašim kamarátom, ale, ano? Ale, ja to nevidím. Koukej dopředu, či? Jo. Nejde otvoriť kuforčet. Kurva. Ono sa vždy zamkne? To akože ja keď otvorím šperhákom auto a vystúpim z neho, tak sa vždy zamkne? Vybuchlo to. No nič, asi dáme pauzu. Tá ženská jak je obrovská. Oproti, že? Ona má ksicht jak Markus. Co ste teďka deje? A čo by si rád? No s tým obrákeme co, kde mám brachy? Kde máš ty peniaze? No. Jaké, veď ja som ho ukradla, ty že mi dlžíš 10 000 euro, dolárov. Ale, posluchaj mi, ty si mi nestará. Ja si mi na to dal vole veci, aby si ty ho ukradla. No? Neser mi ty vole. No ty si mi dal ty si mi dal tú pičovinku, ja som to otvorila, zebrala no? som to, išla som skontrolovať kufer, že či tam niečo není. No, ale to auto sa znova automaticky zamklo. Neser mi to ty vole. Vážne ty to hovorí. Nemám peniaze, ja som... Počúvaj ma. Ja ti to hovorím naozaj. Hovorím ti to naozaj! Ja ho nemám! Nestrieľaj po mne! Nestrieľaj po mne! Ja... Nemám ty peniaze! Nemám tie peniaze! Prestan! No, hovorím ti, že tie peniaze kurva nemám, lebo som ho neprehľala. Tak si vole blbá nebo co? Chápeš, že sa mi nedalo dostať naspäť dnu? Jak to? Lebo to auto sa automaticky zamklo. Tak si jeblá vole, do piče. A ja som odkiaľ mala vedieť, že to má automatický systém. Pekné, môžem sa posadiť dnu na chvíľu, jem, wow. Hlavne bacha, jo? No jasné, tu sa úplne inak sedí, jak v tých klasických autách. No, presne tak. Joj, kurva, to ide. Dobre to búcha, jak ohnostroje na Silvestra. No, už ste nevieli v Lamborghini. No ne, ale teraz sa povozím. Ne, bože. Haló, ste za ženskou? No, čúvaj ma, vnúčik. No. Mám super auto na predaj. Ale tak super, tak veri, kde si? Jak je taká črievička fialová? Pošli mi GPS-ku do ta. Dobre. Dáme ho spolu, jo, ja mu ten nakecem nejaký bičoviny. Dobre. Ok, fakt. Teta. No? Prej ho chce do minuty zpátky, nebo volá policajti. Tak pojď za mnou, vrátíme mu ho, jo? Ne, musíme ho i predat. No, tak mu ho pojdem vrátit, jo? S tebou není sranda. Počkej, pojď za mnou, jo? Dobre. Pojď jenom mu vrátit, jo? Dobre. Ty svině, stará vole! Však čo robíš, dávaj pozor! Ještě jednou, ty svině, ty už chcel dojít s kurvou starou hlavou, ty vole, do prdele! Nerob, ztráca to cenu.
To je fakt. To nevypadá jako cesta k Marcelovi. Dobrá práce teda. No a kde sa to tu dá predať? Ja ti ukážu. Ale čo? To neviem, že tu je. Budeš docela v píči, ty vole, teda. No tak to aj asi ja by som bol. Všude zpátky, jo? Jo, jsem tam hned, ty vole, kámo. Tak už se střelil, já ho dodělám. Jsme tam hned, to. No čo? Serej teda. A čo to Lambo? To se prdá, nebo je vlka nic. A tu se nedá sadnout dozadu. Dobrý, tak si boli prdel. Čau teda. No hovno, zostan tu. Galgan! Hele, ukaž plenky. Já ta jebem, já to Lambo vytáhnem a já mu ho vrátím. Dělej teda, ukaž plenky. Já tě vezmu sebou, ale ukaž plenky. Nemám plenky. Dělej, ukaž plenky, podej se mnou domů. Víš co? Dělej. Ty svině stará, ty vole, jebe ti. Jau, nerob. Pojď sem. Prestan. Pojď sem. Nehaj ma. No? No kde jsi? Ty svině stará! Tady v bohu kaj policajti, já tě zastřelil tě potkám! Šmrr! Ne! Já jdem po to Lambo naspäť. Nič neházej na Marcela, inak to nedopadne dobře. Tak. Než kolega bude volat policajty přes vysílačku, zmatujte si, jestli máte všechny věci u sebe, které jste měla předtím. Dobré. Pokud by vám něco chybělo, tak to řekněte a kolega to nahlásí taky. Že chyba mi 500 000. Podozrela z čoho? Já ti řeknu hned, co si podezřelá. Nehaj ma, ty agresor. Pani policajti, veď ma ochránte, kurva, na čo tu stojíte? Máte pomáhať a chrániť, nehaj ma! Pacem! Nehaj ma! Pacem, nehaj ma, stará! Skvíňte sa. Babi, co mi skáče teda? Demi! Ja sa ho bojím! Skočni z mostu, ty vole! Nebuď na mňa agresívny, Marcelko. Tak pani, dnesky pojadete s náma, jo? A už mi poviete aj za čo konečne. Starú babku tu s oderaným kotníkom budete naháňať, nie? Do kompostu jete. Teraz sa reálne pozrieme na situáciu. Dobrý, máme tady, tak som vám nalásil, tak... Ja som si uderila hlavu. A naposledy si pamätám, že som bola na pohrebe. Chlapi, budeš jí ho pučil, on říkal, ona se ptala, jestli se ho může vyzkoušet. Budeš jí ho pučil, a mezi tím budeš přišel k tomu úrazu tím, že mě sundal vlastně taserem z motorky. A v tu chvilku si nemůže pamatovat, že paní přijela normálně zpátky a samozřejmě mu to vrátila. No a já a jsem mezi tím... ...toho celého, já nevím, co budeš jo, nějaký senilní dědek, tyjo. No, takže myslíte, že něco to? Co to tam dělají? Pozrite sa, páni policajti, ja som si uderila hlavu, prebudila som sa niekde v nejakom prístave. Naposledy si pamätám, že som bola na pohrebe myška nejakého a plakala som veľmi. Ano, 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 teď mu volali, no, že je zpátky. Tak nemusíme nic řešit, tady stará paní už je, má Parkinson, víte, ona má takový příklad. No lenže ty vyzeráš tež, že si trošku pozabudnutý. Krávo stará! No dobre, ty zasran, šedý vo vlasy, tak ty budeš praskať nám na policajtom, ty hajzel, čo máš 5 rokov? Drž hubu, Pleško! Drž hubu, Pleško! Nechal si ma tam, ty hovada, čo si si myslel? Nehaj ma! Ano, jak ja teba vtedy, keď si mi podpalil moped, ty buzera! Počúvaj, ja ty tie tvoje tetovačky normálne nožikom porežem. Fát, ty vole.
budeš dlužit 20 tisíc, proč mu budeš skradlal touto, ty vole? Ty mi dlužíš 10 za to BMWčko, budeš je malý zasran soplavý, že volá policajtom. Ano, no dobré, dobré, zavolaj. Tak čo? Ale prestaň, lebo ty... Opadajú ty tie šedivé vlasy. Ty pičo dostala, neser mě, kurva. Lebo čo? Lebo... Za několik let, lebo čo? No tak vystup, tak vystup ty hovado. Nebo čo? Vystup ty šedivé prasa. Čo nám na... Čo? Čo budeš? Prestaň! Já mám piči nějakých policajtov! Co? Okamžitě ji zahodíš! Chod, chod, Big Boss, chod! Kunda! Ne! Ty si jich mal tu nechat! No dobré, chlapci, ukludníme se. Tak. Svině. No. Hajzel. Zajď do servisu. No, pozrite se, páni, vyřešíme to jednoducho. Tuto pán Budeš mi dá vstupný kapitál na biznis a všetky vám upečem taký štrúdel, že na všetko já zabudneme. Já tě na ten tvůj zasraný štrúdel, kurva, seru, bábo. To slibuješ furt, že upečíš nějaký skurvený štrúdel. Počúvaj ma, Marcelko, keby co to mám kde upec, tak už to máš dávno napečené. Prdě, tak to upeč, tvoje na prdeli, ty vole. No tak si daj do legate, ty posranec. Tak myslím, že mě přišla chuť na štrúdel. Ne, neboj sa, tebe upečem špeciálny. Mám chuť na zabíjačku momentálne, neviem jak by. Ty, však ale ty to oznámiš najprv policajtom, až potom pôjdeš zabíjať, lebo si dosraný 5-ročný chlapec na pískovisku. Víš čo, tak... A ty taká stará piča, ktorá neví, co sa deje vôbec ve svete, ty kokoľa, neví, že teďka seš nejaký autie, rozumíš mi? Kurva, neurážim bábu, ty vole. Ty vole, to tvoje bába, ty vole. Jo, proč vy ještě sedete, ty vole? Ty čurák stále mě chtěl doma zažalovat, kápeš to? Tak, tak ho zastřel, zastřelo. A já tě tady znovu, víš za co jsem tě tady znovu, ty debile? Víš za co? To protože mě sejmeš, jo, rozumíš mi, dvakrát mě sejmu. Ty vole, ty idiote, ty vole, do prdel, tak popadu. Já jsem se chytil motorky a potom jezdíš kolem ksichtu, ty vole, motorkou do piče. Já jsem se chytil motorky ani piču, ty debile, ani piču. A dávaj pozor, nemůže nic jít, ty mě sereš, ty mě sereš, ty mě tak sereš, kurva. Děláš pičově na ty motorce, já víš, že řídit. Nechápu, proč vůbec řídíš motorku, když mi řídit ani auta. Velký a, chlapec. Děku, a posraš si se do plnek teďka. Tak. No. A ještě k tomu do bábinej. Počúvaj ma, já nemám skurvené plenky. A už ho ale už ho berou dětka. Dívej. A dědek jde. Na celé. Pojďme mu zabávat. Počkej. Já ho páchnu. A jo, fakt nejdu ty kakat. Ale. Papa. Špapo, ty jsi vyhrála, budeš ještě zavřeli. Děkujem vám, chlapci. Já se poseru, ty vole. Děkujem, jste ty super. Ty si opravdu vyplá, ty vole, já se neposeru s tebou, ty vole, to je neskutečný, ty vole. Budeš mi ukradne Lambo, ty vole, a budeš se zavřeli. Takže typkovi švihnete auto a jako jediný ho odvezou na PD. Denis, sorry, kámo, sorry. A bol to dobrý roleplay, ty hádky, to divadlo pred policiou bolo top. Extrém. Majte sa krásne a čaute.